Ahojte, akorát sa nachádzame na Astral Car Meet, kde som tu ja so svojou C2 a je tu kopa pekných aut. Dneska tu aj vozím, takže je tu zatiaľ veľa aut, takže zatiaľ super. Tak ako Sebi spomínal, dneska sme na akcii opäť na košariskách, opäť s našou C2. Dneska sme troška v menšom počte, ale ako môžete vidieť, sú tu krásne špičky, krásne auta. Sebi tu opäť vozí deti, ľudí, ženy, všetko možné, ktorí sa neboja sadnúť do Sebi do auta. Máme tu troška stesnené podmienky, ale aj kúsok jazda do Sebím vás myslím si a dúfam, že poteší. Jazda? Super. Pomalá? Nie, úplne rýchlo sme išli. Zážitok? Hej, úplne dobre moto ide. Tak super, ďakujem aj my. Aká bola jazda? No, úžasné. No, pomalá či No, rýchla? úplne rýchla, úplne to tak nadvihlo, ja som myslela, že umriem. Tak super, ďakujeme. Dobrá jazda. Paráda, mladému to dobre ide. Pomalá či rýchla? Rýchla paráda. Tak zážitok, čo? Ďakujeme. Kokos, to bola jaká šupa. Dobrá jazda? Bolo perfektná. Rýchle? Rýchlo, super. Tak super, ďakujeme. No čo, aká bola jazda? Super, dobre. Super, ďakujeme.